5 vecí, ktoré potrebuješ vedieť, ak si chceš spraviť dobrú maču. Kvalitná mača je žiarivo zelená vďaka čerstvému mletiu mladých jarných lístkov. Farba sa mení oxidovaním a rozdiel v nej je dôkazom o strate blahodarných antioxidantov, kvôli ktorým ju pijeme. Metlička. Základom chutnej mače je dobré rozmiešanie vo vode. To sa najlepšie robí s bambusovou metličkou v čase. Pred použitím ju ponoríme do horúcej vody a necháme zmäknúť približne pol minúty. Tak vydrží dlhšie, inak by sa jej štetiny polámali asi takto. Odkladáme ju vždy na stojanček. Množstvo čaju. Ak chceme, aby mala mača správnu chuť, použijeme minimálne 2 gramy. Teplota vody. Na obradovú maču použijeme 65 stupňov. Postup. 2 gramy mače zalejeme malým množstvom vody a rozmiešame na hustú pastu tak, aby nám nezostali hrudky. Keď je rozmiešaná, pridáme vodu podľa našej chuti a šľaháme do tvaru písmena V, kým nám nevznikne pena. Následne už len pridáme kocky ľadu a užívame. Na budúce uvidíte recept na mliečnú maču, takže pre viac info a receptov si nás nezabudnite sledovať.